Predstavíme si a podrobnejšie popíšeme sonary Lowrance Elite TI dotykové. Sú to viac lúčové, viac frekvenčné sonary. Predstavíme si ich pripojenie, ako vyzerajú, ako sa ovládajú a základné funkcie a parametre nastavenia k týmto sonarom. Sonar ako taký má základné tlačidlo, ktorým sa zapína sonar, tlačidlo na ukladanie navigačných bodov našich pozícií, plus minus na zoomovanie mapy, priblíženie alebo vzdialenie mapy, plus samozrejme sa s tým dajú meniť určité nastavenia sonarové a tlačidlo stránky, ktorými sa dostávam na úvodné zobrazenie, kde si vyberám, či chcem ísť do nastavení, navigácie, alebo či chcem si vybrať konkrétne zobrazenie mapy alebo kombinácia jednotlivých stránok. Navyše pod logom Lowrance je slot zásuvka na pamäťovú kartu, kde si môžeme vložiť kartu či už na vytváranie sonorových záznamov alebo kartu s mapou elektronickou. Už pri prvej ukážke som predstavil aj kryt displeja, kde je už na tom kryte označenie, že v prípade, že to len tak skúšame niekde na stole doma v simulačnom režime, tak môže sa stať niekedy, že dotyková obrazovka nie úplne správne reaguje na dotyk. Vtedy je dobré sa chytiť minus pol batérie a ovládame potom úplne. Na vode to funguje úplne 100% jednoznačne spoľahlivo. Prednú časť sme si už predstavili, zadná časť je zadný panel, červený konektor napájania, čierny na pripojenie sondy, je to novší typ konektora a jeden skrytý ešte pod krytkou je konektor na pripojenie siete NMEA 2000, čiže ďalšie nejaké zariadenia sa dajú k tomu pripojiť, zdieľať údaje, navigačné body, pripojenie externej mapy, externej antény GPS. Spomenul som novší typ konektora. Pokiaľ je na nejakom plavidle nainštalovaný starší typ sondy, či už na sladkú vodu alebo na more, je to taký modrý konektor. Ten už nie je možné pripojiť do týchto novších typov. Čiže predstavíme si aj ten konektor. Jedná sa o konektor 7-pinový, ktorý má modré ukončenie. Ale pokiaľ má niekto na plavidle nainštalovanú takúto sondu, samozrejme je ju možné použiť s tým, že sa tam dá sonda použiť alebo pripojiť prostredníctvom adaptéra, ktorý týmto sondám je to krátky káblik, pomocou ktorého sa dá pripojiť aj starší typ sondy alebo typ sondy aktuálny model, len ktorý má použitý modrý konektor. To je základné predstavenie, ako sonda vyzerá. Teraz si spustíme sonar do prevádzky. Krátkym stlačením tlačidla sa nám sonar zapne. Sonary sa vyrábajú vo viacerých variantách, čo sa týka veľkosti obrazovky. Toto je 5-palcová verzia, toto je 7-palcová verzia. Krabica alebo balenie ešte obsahuje okrasné také prvky na predný panel, ktoré sú treba z domodrá, zase podľa kusu užívateľa sa dajú vymeniť a môžeme to tak mať s modrými hranami. Po prvom zapnutí sa nám zobrazí na obrazovke výber jazyka. Čiže sonary ako také prichádzajú do distribúcie Sports na Slovensko. Hneď po prijatí, pred prijatím na sklad sa aktualizujú a prepisuje sa tam jazyková verzia na slovenčinu. Takže si potvrdím, sonár sa mi reštartuje a už ubeží potom slovenská verzia jazyková. Potvrdím, súhlasím. Troška si znížim jas, aby sme to lepšie videli. V kamere. Po prvom potvrdení sa mi zobrazí, že automatický výber zdroja dát bude vykonaný. Pokiaľ mám už pripojenú sondu, prípadne iné
iné komponenty alebo iné zariadenie na plavidle, na sieti, tak potvrdím OK a automaticky sa mi sonar vyhľadá, alebo zariadenie mi vyhľadá jednotlivé ďalšie príslušenstvo alebo ďalšie zariadenia, ktoré sú na tej sieti pripojené. A pri úplne prvom spustení, pokiaľ tieto veci nie sú nastavené, tak sa dá ešte konfigurovať toto zariadenie. Dám si ho konfigurovať, vyberám si, že chcem použiť metrické miery, čiže kilometre za hodinu, kilometre na dlhšiu vzdialenosť, na kratšiu vzdialenosť metre a stupne Celzia, potvrdím. Či chcem používať sonár na jazerách alebo na morské pobrežia použitie, vlastne, tak si dám jazera, bežná rybačka alebo podľadom, tak bežná rybačka a ukončiť konfiguráciu základnú. Ako sme spomenuli, tlačidlo vpravo hore sa používa na výber jednotlivých sonarových zobrazení alebo mapy alebo navigácie. Máme predvolené nastavenia, mapa na celú obrazovku, sonár, priestorové snímanie, nie 3D, ale priestorové snímanie znamená, že snímanie smerom dolu a do strán, navigácia alebo infot je vlastne palubná doska, komunikačný alebo taký ovládací panel alebo informačný panel o stave plavidla, pokiaľ tam máme nejaké ďalšie príslušenstvo pripojené. Plus máme predvolené nejaké nastavenia, kde si môžeme vybrať už nejaké kombinácie obrazoviek, alebo si tam vieme ďalšie doplniť, prípadne ich upraviť. A v ľavej časti obrazovky zase máme priamy prístup k zastávkam, či našim navigačným bodom, prístup k trasám alebo stopám. Dajú sa tam samozrejme pri použití na mori ešte aj si sledovať príliv, odliv v konkrétnej danej oblasti na svete, nastavenie alarmov, nastavenie zariadenia ako takého, čiže systém a tak podobné veci, plavidla, slnkomisia, celopláce cesty pri plánovaní si nejakej trasy navigačnej, súbory, čiže pokiaľ si chcem prehliadať, čo mám v pamäti zariadení, čo je na pamäťovej karte, prípadne kopírovať a tak ďalej, tak sa robí cez zložku súbory. Vyhľadať, pokiaľ chcem niečo tam vyhľadať, a GoFree Shop je vlastne pripojenie cez Wi-Fi na GoFree. Je to služba, ktorá bude spustená na Slovensku, kde umožňuje užívateľom si stiahnuť navigačnú mapu alebo nahrávky odosielať priamo cez zabudované Wi-Fi, ktoré je tu zabudované v tomto zariadení, posielať na cloud a potom vytvorené mapy, hotové mapy vodných plôch si viem potom stiahnuť do svojho zariadenia. Čiže prídeme k tomu, že ako sme si povedali, dotknutím sa obrazovky na sonár, začne sa nám zobrazovať sonárové vykreslenie. Pre lepšiu ilustráciu si spustíme simulátor, aby sme vedeli, ako nám dané zariadenie vykresluje a pracuje. Keď vyberiem si sonár, pokiaľ som na vode, vidím, že sonár už vykresluje vodný stĺpec, čiže vidím hladinu, vidím relief dna, tvrdosť dna podľa hrúbky žltej línie v tomto prípade. Čím je tá línia širšia, čím je teda hrubšia, tým je to dno tvrdšie. To je napríklad určite mäkšie dno oproti tomuto miestu. Oblúky rýb, zase podľa vyfarbenia od čiernej cez modrú, červenú až do žltá, až do zelená sú veľkosti rýb. Čierna sú malé odrazy, slabé odrazy signál od malých rýb, modrá troška väčšie, červené už sú pomerne veľké ryby. Keď je žltá, už to je skutočne, to napríklad môže byť kapor alebo sumci, často bývajú tak do červená a žltá vyfarbený. A keď chytíme krásny oblúk vykreslený až do zelená, tak vtedy to zvyčajne napríklad aj veľký kapor môže byť. Vodný stĺpec, hĺbku máme tu na vykreslenú, ešte si prepneme tu na miery, pretože pri simulácii sa nám troška predstavuje sonár. V nastaveniach si zmenil miery na americké a nie slovenské. V systéme sa dá ešte vyberá jazyková verzia, máme na Slovensku.
koordinačný systém a tak ďalej, satelity, reštart do výrobných nastavení sa napríklad tam robí. Keby sa nám mali nejaký sonar, že už sme ho nejak tak si ponastavali, že nevieme ako ďalej, straniť z reštart a tým pádom idem úplne na začiatok všetkých nastavení s tým, že samozrejme si vyberiem potom jazyk slovenský, ktorý už keď tam bol od nás predinštalovaný, tak už zostáva v pamäti a viem si ho potom znova navodiť späť. Tu máme meracie jednotky, navolíme si kilometre za hodinu a hĺbku metroch a teplotu. Hodne stupne Celzia. Čiže vidíme, že sa aktuálne nachádzame na hĺbke 11,2 m, teplota tam na tomto mieste, keď sa ten záznam robil, mala zhodou okolností tiež 11,3 stupňa Celzia. Vidíme, že hĺbka sa nám zmenšuje na 9,5 metra a tak. Toto sú vlúky rýb. Ešte pri prvom spustení, čo je dôležité, je uvedomiť si, že sonary buď sú dodávané aj samostatné obrazovky a zvyčajne nám chodí už balenie s pribalenou sondou, či už je to sonda, ktorá sníma klasické snímanie, čiže je to snímanie kúželové smerom dolu, a snímanie DSI, či downscale imaging, je to snímanie podobnej fotografii, či môže byť takáto sonda v balení, alebo nám chodí konkrétne aj tento model v balení už so sondou Total Scan. Je to sonda, ktorá sníma smerom dolu, čiže klasické snímanie, sníma downscan, čiže sníma pod plavidlo, veľmi úzky ľuč, a sníma ale aj do strán doprava a doľava od sondy, od plavidla. Čiže vieme tam potom pomerne jednoducho alebo oveľa jednoduchšie si vyhľadávať lovné miesta, označovať si ich GPS pozíciami a tak ďalej. Čiže tak ako som spomenul, keď sa pozrieme na tento obrázok, tak tu na to je vidno, že plavidlo ako také sníma smerom dolu. Keď sa zoberiem takto, že by som to mal. Čiže klasická sonda sníma kužel. To je to zobrazenie tých oblúkov rýb alebo symboly rýb. DSI snímanie je to, čo sníma pozíciu od plavidla. Keď to ešte takto pozriem, že by som pozrel, že smerom by mi išlo plavidlo, tak vlastne klasické snímanie je tento kužel. DSI snímanie je odpredu dozadu veľmi úzky lúč, ale o to detálnejšie dokáže potom vykresliť stromy a prekážky na dne. A sidescan, bočné snímanie, sú pravý a ľavý lúč, ktorý sníma od plavidla už do strán. Čiže ja si viem potom už na niektorých miestach aj mimo cesty, keď som išiel, označiť pozíciu, že tuto bol pekný kameň, nejaká prekážka, strom, nachádzajú sa pri tom ryby a si to prstom na obrazovke označím to miesto a môžem si tam ten navigačný bod uložiť do pamäte. Čiže vlastne povedali sme si o sondách, ktoré sú k týmto sonarom dodávané, alebo je možné ich pripojiť. Ak meníme sondu, alebo ak teda zariadenie pri prvom spustení nemalo ešte predtým nastavený typ sondy, tak sa to robí v nastaveniach sonaru a inštalácia. V tomto prípade, ako je tohoto sonaru, je po prvom spustení typ sondy napísaná neznáma sonda. Ťuknutím na to okienko si ja vyberám sondu a viem, že budem používať Total Scan sondu, ktorá mi sníma aj do strán, a zapnem, uložím. Si to predstavíme znova tohoto modelu. Tlačidlo, nastavenia, systém, máme prvé, potom je navigácia, mapa, sonar, inštalácia a vyberám si zase typ sondy, ktorú budem používať. Total Scan, uložiť a je to nastavené. Čiže teraz môžem používať aj postranné lúče. Pokiaľ chcem využívať jedno snímanie, ako sme si povedali, ťuknem jedenkrát treba na sonar, jedenkrát na trojrozmer. Pokiaľ chcem kombináciu treba sonarového snímania s nejakým iným, stačí podržať prst. Pardon, ešte raz. Máme tu zobrazenie zapnuté. Je to simulácia
simulácii reaguje sonár troška inak ako v reále, ale v nastavení všetky fungujú. A tu si potom vyberám kombináciu jednotlivých okien. Môžeme napríklad sonár s tým zobrazením postranných lúčov a podobne. Pokiaľ si chcem zvoliť svoje nastavenia, zadám si v tých predvolených nastaveniach plusko a dám si, napríklad si môžem dať klasický sonár, pravo, vľavo pohľad dolu pod plavidlo. Pokiaľ sa mi to rozloženie okien nepáčilo, chcem použiť iné, vyberiem si tu na rozloženie okien, môžem to dať takto, s tým, že môžem napríklad postranné lúče si dať na spodnú časť, čiže celú šírku obrazovky využijem na pohľad vpravo, vľavo. V ľavom okne mám klasické snímanie, vpravo je DSI, uložiť. Ešte zmením tento pohľad na ten dolný. A fungujeme. Čiže tu vidím tento oblúk ryby, krásna ryba, sfarbená až do žlta je tento na obrazovke, tá druhá je tu. Viem to, pretože si môžem tam označiť kurzorom to miesto. A vidím, že to je na tej línii. Čiže to konkrétne miesto si potom viem uložiť do pamäte jednoduchým stlačením tlačidla, vyberiem si napríklad symbol ryby veľkej a mám to označené. Týmto spôsobom si ja viem označovať pozície kdekoľvek som na vode, čiže môžem sa prechádzať člnom, označovať si pozície. Viem sa kedykoľvek k tomu miestu aj vrátiť, alebo nájdem si iné miesto, kde bola krásna ryba, prekážka, tu je nejaká prekážka. Označíme si to, taký kameň. Čiže tieto miesta ja si viem v tej časti pamäte, ktorú využívam vnútornej, aktuálne teraz to je, dá sa povedať, taká operačná pamäť, viem sa v nej pohybovať vpravo, vľavo, hore, dole, niekoľvek a miesta si označovať. Zase nejaká prekážka tam je, označujem si nejaké trávy. Keď sa chcem vrátiť na aktuálnu pozíciu, kde sa nachádzam, stlačím vymazať kurzor. Čiže už som zase niekde úplne inde, už som na reále, na mieste, ktoré teraz vidím na obrazovke. To, čo som povedal predtým, že si viem označovať pozície vpravo, vľavo, tak zbadám napríklad v tomto prípade asi línia brehu alebo nejaký krásny kameň tam pri okraji, pri brehu. A vidím, sa to nachádza 17,3 metra vpravo odo mňa, sú tam nejaké kamene, napríklad toto už je 15,5. Ja si to viem aj tam označiť, hoci som na tom mieste nebol, ale sonárom som to videl vpravo odo mňa a viem tú pozíciu označiť a prísť tam niekedy inokedy, tým napríklad neplaším ryby, alebo môžem potom ísť k tomu miestu hádzať bez toho, že by som fyzicky bol až tak vpravo odchýlený. Čiže to je vlastne ukladanie pozícií. Keď sa chcem k niektorému miestu potom vrátiť späť, stlačím zase tlačidlo, ktoré je hlavné tlačidlo na ovládanie sonáru a vlastne chodenie a prechádzanie medzi jednotlivými oknami, nastaveniami, čiže tlačidlo stránky. Vyberiem si zastávky, to sú tie moje body, ktoré tam mám uložené a tu konkrétne sú. Vidím ryba, kameň, trávy, nejaký stromček. Chcem k niektorému miestu ísť, napríklad chcem sa vrátiť k tomu kameňu, kde bola tá nejaká prekážka, tak si ho označím. Dám si ho nie zobraziť na mape, ale ísť k tomu bodu. A navigácia automaticky mi spustí, mi ukáže, ktorým smerom mám ísť, aby som k tomu miestu prichádzal, keď k tomu miestu sa priblížim, prídem k nemu, napíše mi, že som prišiel do cieľa, pokiaľ nastavím alarm a tak ďalej, čiže, alebo viem pokračovať ďalej v navigácii. Čiže veľmi jednoduché, stlačím tlačidlo, stránky, vyberiem si zastávku, prípadne môžem si dať tú rybu, kde som na začiatku, a ísť k tomu miestu. A znova vidím, že červená čiara šipka ma k tomu miestu vedie, kam mám ísť, aby som sa do toho cieľa dostal. Samozrejme, toto funguje aj pri navigácii, spustím si navigáciu a tam tiež ma červená šipka povedie, že kam mám ísť. Aj tu na obrazovke vidím, že teraz by som išiel presne k tomu miestu, kde sa tá ryba nachádzala, kde je to miesto, kam chcem ísť loviť. Píše mi vzdialenosť do cieľa, rýchlosť, ako tam idem, čas, za aký tam prídem, keď poviem tomuto rýchlosť za 8 sekúnd, tam budem 7, 6, 5, 4 a takisto vzdialenosť 5 metrov, 3,6, 1,8 a sme tam. Spýta sa ma, či chcem zrušiť navigáciu alebo tak ďalej. Takže veľmi jednoduché ovládanie, veľmi jednoduché fungovanie. Ešte v nastaveniach, keď pôjdem tu do nastavení, je dôležité si uvedomiť, že skutočne, že simulátor ako taký, teraz mám ho zapnutý,
je nejaká nahrávka, ktorá je tam vytvorená, ktorá je tam uložená v pamäti toho zariadenia, čiže je to vec, ktorá neukazuje reálne to, čo mám pod vodou, čiže vždycky na vode simuláciu vypnúť. Určite, aby to bolo vypnuté, pretože vám bude zobrazovať tie ryby tam, kde nie ste. Ešte dôležitá vec, ktorú niektorí rybári dokážu využiť, možno niektorí nie, je práve zabudovaný Wi-Fi modul. Čiže jedná sa o bezdrôtové pripojenie, kde môžem si ja z tohoto konkrétneho sonaru, teda navigátora, vytvoriť hotspot, ktorý v podstate robí to, že vysiela signál, ktorý ja potom prijímam na tablete alebo na smartfóne a viem si zobraziť alebo sledovať túto obrazovku na telefóne alebo cez tablet to priamo ovládať. Sú tam preto možnosti pripojenia, že pripojiť bezdrôtovým hotspotu, čiže chcem si pripojiť treba sonar k nejakej Wi-Fi a tým pádom stiahať mapy a tak ďalej, čiže preskenujem si všetky Wi-Fi siete, ktoré sú v blízkosti, pripojím sa k niektorej a viem potom treba si niektoré údaje stiahovať a tak ďalej, s tým pracovať týmto spôsobom. Alebo si viem tú sieť zmeniť na prístupový bod, čiže vlastne nebudem sa ja pripájať týmto zariadeniam k nejakému prístupovému bodu, ale vytvorím prístupový bod z tohoto zariadenia, kde ja keď si spustím na telefóne alebo na tablete pripojenie alebo že vyhľadávanie sieti, tak nájdem toto zariadenie. A tu je sieťový kľúč, ktorý keď zadám do toho pripojenia, tak sa dokážem pripojiť k tomuto sonaru, čo si teraz ukážeme. Volíme nastavenie. Wi-Fi a vidím Elite 7 Ti a číslo, ktoré je na obrazovke. Takisto vidím aj Elite 5. Dáme 7. Musím zadať heslo, ktoré je tu na obrazovke, čiže sieťový kľúč. Ak som ho zadal správne, tam pripojiť, pripája sa, pripojené. V telefóne je potrebná aplikácia, ktorá sa nazýva GoFreeLink. Je voľne dostupná samozrejme aj pre systém Android, aj pre iOS. Ťuknem na to a na displeji vidím krásne obrazovku sonaru. Čiže to, čo robím na obrazovke sonaru, sa mi premietne aj obrazovke smartfónu. To isté vieme spraviť aj s tabletom. Ukážeme si teraz v podstate, že to funguje. Displej telefónu, obrazovka telefónu je len na sledovanie obrazovky alebo vzdialené sledovanie obrazovky sonaru. V prípade tabletu je to troška iné. Tam to dokážeme aj ovládať. Čiže znova idem cez tlačidlo stránky. Nastavenie, posuniem sa vyššie na wireless, bezdrôtové nastavenie.
bezdrôtové zariadenia, to je konkrétne toto. Znova zadám v nastaveniach tabletu, konkrétne teraz máme iPad, my sme si to vyskúšali aj na inom operačnom systéme. Vyberieme si sieť Elite 7 a už len musím zadať sieťové heslo. Pripojiť. Pripojené. Aplikáciu Lowrance Go Free, jeden ovládač na to, alebo môže byť aj Go Free Link, ako sme si hovorili, Go Free Link je novšia verzia, ale môžeme to ovládať ešte aj cez Lowrance Go Free. Tak na pripojenie. Umožniť sport, vzdialené ovládanie, áno, nie, alebo vždy, dám si vždy. Takže kedykoľvek sa môžem potom pomocou tabletu pripojiť a teraz dokážem cez tablet ovládať sonar. Tlačidlá, ktoré sú tu pomocné na sonare, sú na obrazovke tabletu dole, v dolnej časti. Čiže to dám takto nejak, aby sme to videli. Čiže tlačidlo, pages, stránky je tu. Zastávky. Tak ďalej. Čiže týmto spôsobom dokážeme na diaľku plne ovládať sonar. Skúsim namatko ešte nazrieť do tohto zariadenia, čo sme si nespomenuli, čo by možno bolo dôležité, na čo som pozabudol. Zastávky sme si popísali, bolo ukladané body, ktoré tam máme vložené do pamäti, navigačné trasy, vlastne môžem si ja moje trasy nejaké plánovať, navigačne chcem ísť od tohoto bodu k tomu a potom niekam ďalej. Stopy je to, čo vykresluje sonar, alebo GPS po zameraní pozície a niekde sa pohybujem, tak vykreslujem moju stopu. Príliv, odliv, námor dôležitý, alarmy, história alarmov. Pokiaľ mám nastavené alarmy, dá sa nastaviť alarm, REEP alebo iné alarmy, čiže základné veci. Nezabúdať na to, že po obrazovke sa vieme posúvať ešte niže, kde sa sú rôzne nastavenia plavidla a tak ďalej. Súbory. Prihľadám si moje aktuálne súbory, kde si ich viem napríklad pozrieť, aké mám sonarové záznamy, ak sú tam nejaké vytvorené zastávky, trasy, stopy. Tu viem si pomocou pamäťovej karty, ktorá je potom vložená tu na zásuvke, alebo sa vkladá do zásuvky pod logo. Vložím kartu a viem si potom údaje buď vymazávať cez tieto nastavenia, čistiť si ich alebo exportovať, čiže viem si ich exportovať na pamäťovú kartu a tým si ich viem odzálohovať niekto do budúcna, keby náhodou som stratil údaje alebo musel nejakým spôsobom, alebo nechtiac vymazal uložené body v pamäti zariadenia. Čiže pamäťová karta sa dá použiť na ukladanie tých bodov, prenášanie dát do počítača, dá sa použiť aj na vytváranie nahrávky sonarových nahrávok. Exportuje sa potom tým spôsobom, že kam to chcem exportovať a tam mi ponúkne ešte možnosti priamo názov toho súboru exportovaného. Alebo môžem dať vyčistiť. Chcem vyčistiť, áno, vyčistiť, hotovo, bum. Vybavená vec. Pokiaľ by som chcel vytvárať sonarový záznam, dáme si sonar.
pokročilý a sonarový záznam. Výber z možností tu je názov súboru. Automaticky ho nazýva Sonar 001, pokiaľ to chcem si nejak prepísať, ja neviem, že mám rôzne voľné plochy, kam chodievam, tak si môžem dať treba z Orava. Formát súboru. SLG je nahrávka sonarová, ktorá obsahuje hĺbku, teplotu či klasické snímanie. SL2 je aj bočné lúče postranné, čiže je to lepšie si to ukladať v tom SL2. Pokiaľ by som mal vloženú kartu, bude výber vnútorná pamäť alebo pamäťová karta. Vždycky dávať na pamäťovú kartu, tie údaje nie sú až, lebo ten záznam nie je až tak strašne veľký. Na 4GB kartu, čo je absolútne dostačujúca, si myslím sa dá spraviť, ak sa neviem, okolo 17 hodín záznamu, alebo podľa kvality, ktorú tam mám zadanú, aktuálne najvyššia daná, tak myslím, že také sú tam nejaké tie hodnoty zadané. V histórii priestorovú mapu je to, že po vytvorení záznamu nám to prekonvertuje, že vlastne na stránke mapy uvidím to dno, ako som mal predtým na tom zobrazení toho priestorového snímania, čiže vpravo, vľavo odo mňa. Tam treba troška chodiť potom, keby som chcel vytvoriť takú priestorovú mapu zhruba od takého odstupu okolo 20 metrov, aby som si jedným tým záznamom neprekrýval druhý, aby mi to krajšie vykreslilo. Upload na Insight Genesis aktuálne na Slovensku ešte nie je spojaznený, sprístupnený, čo skoro bude, takže potom bude možno spraviť odoslanie nahrávky sonarovej na cloud a stiahnutie si autovej mapy vodnej plochy, vrstevnicovej mapy, pokiaľ to budem zdieľať s ostatnými užívateľmi vlastne tej komunity spoločne, že im to poskytnem, tak môžem stiahovať aj ja ich nahrávky, čiže vlastne spoločne si tá komunita môže vytvoriť veľmi rýchlo akúkoľvek vodnú plochu si vie zmapovať. Pokiaľ to chcem privátne, tak to je privátne, ale tým pádom je to aj platená služba. No a potom sa dá len záznam. Záznam je signalizovaný blikaním červenej bodky v rohu obrazovky. Môžem mať aj viacero okien otvorených, vždycky mi ukazuje vo všetkých oknách, že beží záznam. Ktoré okno je na oranžovo oramované, v tomto prípade je to mapa, k tomu je prislúchajúca ponuka menu. Keď ťuknem na sonar, sa mi to zmenilo, mám to k sonaru, keď ťuknem na priestorové snímanie, zase mám iné. Čiže každé oranžovo oramované okno, vtedy je táto mapa tu na zobrazenie. Pokiaľ to chcem roztiahnuť na celú obrazovku, viem týmto spôsobom tú ponuku menu skryť. Využívam celú obrazovku, potrebujem zmeniť nejaké nastavenia, ťuknem sem a stlačím menu a je to, už som v nastaveniach. Skrývanie tejto ponuky sa dá ešte tam nastaviť automatické tým, že zapnem si nastavenia systém, posuniem sa troška vyššie, nám pokročili možnosti. Užívateľský interfejs. Užívateľský interfejs je autoskrývanie ponuky po 15 sekundách. Zapnem a spôsobuje to, že pracujem so sonarom, mám ponuku menu, kde si robím nastavenia. Ak 15 sekúnd menu nepoužívam, sa mi roztiahne krásne celé sonarové zobrazenie na obrazovku a celú plochu obrazovky využívam na vykreslenie sonaru napríklad. Tu nás sú tie zastávky, že povolí opakovanie názvu zastávok, pokiaľ by sme mali to už zvyčajne ľudia do týchto nastavení nechodia. Tu je práve zaujímavé v týchto užívateľský interfejs nastaviť, že automatické skrývanie toho ponuky tej menu po 15 sekundách. A tu nás vyberám, že či chcem mať ešte aj zobrazenie autopilota zapnuté, trojrozmer, to je to priestorové snímanie do strán alebo sonar. Čo z toho chcem mať, autopilota môžeme vypnúť, pretože autopilot v tomto prípade je na trollingový motor, sa dá využiť a treba aj kotva elektronická, ktorá sa podá cez Bluetooth a takéto veci. Málo ľudí to u nás využíva, ale je to tam v ponuke, je taká možnosť. Čiže znova je to cez stránky, nastavenia, systém, posuniem sa vyššie, pokročili, užívateľský interfejs, nastavenie skrývania ponuky po 15 sekundách. Sú nejaké možnosti časovej pásma, vlastne tieto veci už zostávajú zachované ako boli, čiže tam žiadne nastavenie ďalšie nie je potrebné robiť. V sonarových nastaveniach myslím si, že bolo veľa vecí povedaných, popísaných. Snímanie, sme si aj už povedali, klasické kúžel, DSI je pod plavidlo, úzky už dopredu dozadu, do strán sú bočné lúče, čiže tu si popisovať nebudeme. Skôr ho tu zapnem tú ponuku menu. Citlivosť, nastavenia, čistota povrchová, odfiltrovanie, od hladiny, rušenia a tak ďalej. Čiže je to už len o tom, koľko človek tomu venuje času.
aby sa trošku oboznámil s tým sonarom, aby prišiel do toho, naučil sa porovnávať jedno snímanie s druhým, čiže tam sa dajú potom ľahko odlišovať, treba vyhľadávať ryby a prekážky. V tomto prípade zobrazenie napríklad je to také výraznejšie, niektorí používajú malú obľúbu do modra, vyfarebované sledovanie vpravo vľavo od plavidla. Čiže je to už na pohľade alebo na takom cite a každý užívateľ, že čo mu lepšie sedí, ktorý farebný režim, ktorá paleta, aké nastavenie, či rýchlejšie posun obrazu, či pomalší. Vo všeobecnosti základné nastavenia už všetky sú tam, netreba nič robiť, pokiaľ človek chce, môže si to prepnúť čisto na manuál, ovládať to manuálne. Takže ako vidíme, celá plocha obrazovky je využívaná, či už na sonar, mapu, alebo priestorové snímanie s tým, že stlačím tlačidlom, tak sa mi ponúka zobrazí opäť na obrazovke. Zariadenie sa vypína a zapína týmto tlačidlom. Tu nás sa ešte dostávame do nočného režimu. Nočný režim je to, že sa nám zmení pozadie na tmavé a či máme písmenka, žiari to v noci, tak do očí neruší to tak. Jas obrazovky nastavuje sa jas, ako nám je najvhodnejšie, počas slnečných dní samozrejme vyšší, pokiaľ je šero alebo v noci tak menej výrazný jas. Zamknutie dotykom je to, že zamknem si obrazovku a neviem robiť teraz nič. Je to dobré, keď napríklad sa občas oprem a nechcem, aby sa mi stratilo sonárové vykreslenie alebo čo má aktuálne na obrazovke, ale vypína sa to jednoducho týmto spôsobom a už funguje normálne. Čiže znova stlačím tlačidlo vypínania, zamknutie dotykom a teraz už nedokážem ani do menu ísť ani nikde. Mi to napíše zamknutie dotyku zapnuté, stlačím tlačidlo zapnutia pre spustenie, čiže stlačím tlačidlo a už fungujem, jak som bol predtým. Bezdrôtové pripojenie, zapnutie, pripojiť sa k bezdrôtovom od spodu. Alebo spätne zase sa vytvoriť vlastne Wi-Fi bod z tohoto zariadenia. Údaje na obrazovke je to, že keď nechcem mať na obrazovke zobrazené nejaké ďalšie dáta, ako je hĺbka, teplota, aby tam toho bolo moc, tak si stlačím alebo vypnem údaje na obrazovke, tým pádom na čisté sonárne zobrazenie len s informáciami o hĺbke na pravé lište. Alebo si viem upraviť ešte to prekrývanie, čiže tieto zobrazenia si vieme upraviť tých údajov. Ešte raz sa k tomu vrátim, je to upraviť prekrývanie. Konkrétne napríklad teraz mám hĺbku, údaj o hĺbke. A ja si to viem v tej ponuke, že si viem konfigurovať ten údaj, či ho chcem číslicový, ako digitálne číslice, či ho chcem mať analógový. Veľkosť písma, napríklad zvyčajne hĺbka je dôležitá pre rybára, tak si dám stredne veľkú hĺbku písma, tak sa mi to písmo automaticky zväčší. Či ho chcem si orámovať, alebo mať v takom pozadí, ako je sonárové a tak ďalej, čiže rôzne veci sa tam dajú s tým robiť, vrátim sa späť. Dôležité čo je, môžem si tam pridať nejaké dáta na obrazovku a tu je práve dôležité alebo zaujímavé. Viem si tam zadať kurz podľa GPS-ka, pozíciu, stav GPS, čiže chybu pozície, zamerania, navigáciu, že nejaké navigačné údaje, tých údajov, ktoré sa tam dajú pridať je veľa, ale jedna z takých obľúbených alebo dôležitých vecí je, my sme tam samozrejme mali tú hĺbku a teplotu vody, ale tu nám medzi ostatnými je napájace napätie, čiže si viem odkontrolovať stav akumulátora. Praktická vec. Ten údaj, pokiaľ je moc veľký a vadí mi to tam, tak si viem buď mínuskom zmeniť jeho veľkosť, alebo ako sme predtým robili cez tú konfiguráciu a veľkosť textu je tu. Keď to mám nastavené, ako to chcem, dám len uložiť a už mám všetky tieto veci v pamäti uložené. Čiže znova údaje na obrazovke sa vypínajú alebo zapínajú a úpravou si viem konkrétnu vec zmeniť, prepísať alebo zmeniť napríklad, nechcem mať teplotu alebo budem tam mať hĺbku, tak si to prepíšem a dám si zmeniť na nejaký iný údaj tak ďalej, pokiaľ už mám nastavené všetko ako chcem, dám ho uložiť. Standby režim znamená to, že sa mi sonár akoby vypol
zostáva v režime, kedy má nízku spotrebu, keď si nechcem fungovať znova, dotknem sa obrazovky a už som zase v plnej prevádzke. Ak sa vám naše video páčilo, napíšte nám dolu do komentára svoje skúsenosti, prípadne napíšte nám dolu do komentára svoje požiadavky na ďalšie videá. Potešíme sa každej vašej reakcii a samozrejme aj like, ak bolo pre vás video hodnotné a zaujímavé. Ak by ste sa chceli o produkte dozvedieť viac, neváhajte a kliknite na políčko hore nado mnou. Keď vás zaujalo naše video a chceli by ste sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu a byť tak neustále informovaní o novinkách, produktoch, ktoré sme pre vás pripravili, kliknite vpravo hore. Každý druhý týždeň vychádza naša pravidelná rybárska relácia. Teda ak si chceš pozrieť, čo je nového v rybárskej problematike, alebo čo nového je v slovenskom rybolove, klikni sem, dole a v našej rybárskej televízii sa dozvieš všetko, čo by mal dobrý rybár vedieť. Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 m2.